ak by si skočila z koňa? Čo by bolo, ak by si sa pri ranej káve ocitla na koni? Čo by bolo, ak by si namiesto na promkovi jazdila na hojdajúcom koníkovi? Jak mám akože jazdiť na tomto drevenom koni? Čo by bolo, ak by sedela na promovi slepice? Ja ešte vlastne to už sedí. Čo by bolo, ak by promík zdrhol? Ne! On mi zdrhol! To by sme mali prvú sériu, čo by bolo, ak by, kde ste vlastne prvýkrát doplňali vy, čo som sa na svojom Instagrame pýtala otázku, že čo by bolo, ak by v školskej verzii, úplne čokoľvek vás napadne. Ak ma ešte nesleduješ na Instagrame, tak dlho máš v popisku videa, keď budem dávať možno tam druhú sériu otázok, aby si ich nezmeškal. Napíš mi aj ty dolu do komentára tvoje nápady, čo by bolo, ak by, úplne čokoľvek ťa napadne, a veľmi rada budem v tejto sérii pokračovať. Nezabudni mi taktiež dať odber a vidíme sa pri ďalšom videu.